Halík, 15 Michal Precelmajer, 10 Vladimír Mazúr, 11 Lukáš Hrončo, 2 Andrej Velič, 4 Miroslav Štefánik. Na lavičke začína s 5 Vladimír Húšťa, 12 Marek Hula, 29 Peter Pavlovič, 20 Adam Červen. Realizačné týmy mužstiev na hosťujúcej lavičke tréner pán Lukáš Grešák, vedúci družstva David Koleják, lekár pán Milo Šavo. Na domácej lavičke je vedúci mužstva Peter Pavlovič, tréner Peter Šmehýl, asistent trénera lekár Jan Michal, Jan Michal junior a fyzioterapeut Janislav Fazika. Prajeme príjemný športový zážitok. Hey.